Nie je zvykom, aby v tejto cenovej relácii mali bezdrôtové slúchadlá takto nadúpané funkcie. A ktoré mám na mysli, dozviete sa už o chvíľku. Moje meno je Michal Čabaj a vítam vás pri sledovaní unboxingu nových slúchadiel JBL Tune. Musím povedať, že ide o moju obľúbenú radu slúchadiel. Pred viac ako rokom sme na tomto kanáli vydali video o slúchadlách JBL Tune 230NC a slúchadlá ma presvedčili natoľko, že som si ich rovno aj kúpil. Pardon, sú trošku ošarpané, pretože so mnou precestovali veľkú časť sveta a čo to si so mnou aj odžili, ale nedám na nich dopustiť. No a v tomto unboxingu sa k nám dostala nová vylepšená verzia s logickejším názvoslovím, kým modelové označenia ako Tune 130NC, 225 TVS a Tune 230NC nám asi nič nehovoria, po novom sa slúchadlá označujú ako Buds, Beam a Flex, odvodené od tvaru slúchadiel. Budsy sú klasické štuple, Beamy sú štuple s predĺženým tvarom a Flexy sú akýmisi hybridmi medzi kôstkami a štupľami. Poďme sa pozrieť na to, čo nájdeme v baleniach slúchadiel. V baleniach nájdeme návody, USB-C káble v štýlovej oranžovej farbe, nástavce do uší a v prípade Flexov až v dvoch typoch, nabíjacie púzdra a samozrejme slúchadlá. Už základná rada Wave prináša veľmi dobrý zvuk, ale je oklieštená o niektoré funkcie. Vyššia stredná trieda JBL Tune ponúka ešte lepší zvuk s technológiou JBL Pure Bass, takže kvalitné basy a čistý zvuk máte zaručený. Navyše v appke JBL Headphones si viete nastaviť equalizer presne podľa toho, čo sa páči najviac vám. No a keď sme pri aplikácii JBL Headphones, tak v tejto aplikácii, ale taktiež aj gestami si viete nastaviť funkcie, ktoré vám spríjemnia každodenné nosenie. Spomeniem hlavne ANCčko, a teda aktívne potlačenie hluku a technológiu Smart Ambient. Vy sami si nastavíte, nakoľko chcete byť súčasťou reálneho sveta. Chcete byť úplne odizolovaní? Alebo chcete mať hudbu v slúchadlách len ako podmas? Alebo si chcete vybaviť cez talk-through rozhovor na ulici? S týmito slúchadlami to zvládnete. Na aktívne potlačenie hluku slúžia dva mikrofóny, ale slúchadlá disponujú až štvoricou mikrofónov a vďaka ním si vybavíte telefonáty čisto, kvalitne a hlavne bez rušenia. A ešte aby som nezabudol spomenúť tzv. Multi-point connection. A je to presne to, čo aj názov hovorí. Na jedny slúchadlá môžu byť pripojené viacero zariadení, tak napríklad máte pripojené slúchadlá k notebooku, niekto vám zatelefonuje a vy si môžete bezpečne vybaviť hovor. Oceňujem certifikáciu vodeodolnosti, vďaka ktorej viete tieto slúchadlá využívať aj pri športoch. Jasné, nejde úplne o športové slúchadlá, tie sme si predstavili v inom videu a tie sa vyznačujú hlavne inčím typom nosenia, aby vám nevypadli z uší ani pri tých najnáročnejších športových aktivitách, ale univerzálnejšie sú za mňa práve tuny na bežné elegantné nosenie, ale aj na základný šport. Jednotlivé certifikácie sú následovné. Budsy a Beamy majú certifikáciu IP54 a Flexy majú IPX4. To značí o tom, že všetky slúchadlá sú odolné voči striekajúcej vode, takže zvládnu aj dážď. A Budsy a Beamy sú čiastočne chránené aj voči vniknutiu prachu. Výdrž batérie je neskutočná. V prípade Budsov a Beamov vám vydržia hrať maximálne 48 hodín na jedno nabitie a v prípade Flexov je to 32 hodinová výdrž batérie. Kým Budsy a Beamy majú 10 mm dynamické meniče, Flexy majú kvôli spôsobu nosenia masívne 12 mm dynamické meniče. Aj to môže byť dôvodom kratšej výdrže batérie, avšak pri mojom priemernom používaní mi ich napriek tomu stačí nabíjať raz týždenne. A čo je dobrou správou, za 10 minút si ich nabijete na 2 hodiny počúvania kvalitnej hudby. Lepšej výdrži batérie prospieva aj nový Bluetooth vo verzii 5.3, ktorý nájdeme pri slúchadlách JBL Tune Buds a Beam. Všetky slúchadlá z rady JBL Tune zvládnete mať komfortne nasadené dlhé hodiny nielen vďaka výdrži batérie, ale aj vďaka tomu, že sú skutočne ľahké. Tak napríklad jedno slúchadlo Buds váži len 5,4 gramu, Beam 5 gramov a Flexy dokonca pod 5 gramov. No a nezabudnite na to, že slúchadlá nemusíte mať iba v klasickej čiernej a bielej farbe, ktorá môže byť pre niekoho nudná. Na výber sú aj v jemnej fialovej a bridlicovo-modrej farbe. No a mojimi favoritmi sú farby z edície Ghost. Transparentné natoľko, že im vidíte priamo dovnútra. Ako sme si dnes ukázali, rada slúchadiel JBL Tune patrí k naozaj univerzálnym so štýlovým dizajnom a naozaj kvalitným zvukom. Ponúka viaceré funkcie ako napríklad Active Noise Cancelling v kombinácii so Smart Ambient, ktoré sa vám pri bežnom nosení budú hodiť a čo som rád, tak za priateľnú cenu. Za mňa ide o ideálnu voľbu pri výbere slúchadiel, ale je už na vás, ktoré vám najlepšie sadnú, či už to bude typ nosenia Buds, Beam alebo Flex.
Sledovali ste unboxing JBL a my sa vidíme na budúce. Dovidenia.